Krásny deň, priatelia. Dnes by som sa chcela dotknúť jednej témy, ktorá je pre druidskú cestu veľmi kľúčová a v podstate je veľmi kľúčová aj pre celistvý život človeka. Je to vzťah k našej senzitivite a jej rozvíjanie. Mnoho ľudí zabrzdilo svoj vývoj, keď boli konfrontovaní so spochybnením svojho cítenia v akejkoľvek podobe. V minulosti bola pre ľudí citlivosť k prírodným svetom prirodzená ako dýchanie. Záležalo na nej ich prežitie a aj preto sa usilovali jasnejšie rozumieť reči prírodných ríši. Aký dôvod k tomu máme my dnes, keď na to zdanlivo nie sme odkázaní, aby sme prežili? No je to naozaj tak. Prírodná realita má veľké množstvo vrstiev a to, čo vidíme voľným okom, je len malý zlomok toho, čo sa na určitom mieste odohráva. V každom priestore je popredkávaných množstvo vzťahov na rôznych úrovniach hustoty hmoty. Niektorí ľudia ich dokážu vnímať, niektorí ich dokážu vidieť svojim fyzickým zrakom a iní majú len jemné tušenie o tom, že sa odohráva niečo viac. Pravda je taká, že pre skutočnú harmóniu určitého miesta je potrebný súlad na rôznych rovinách a nie len na tých, ktoré sú voľným okom viditeľné. Druidská práca, tak ako ju vnímam, sa zameriava práve na toto. Prepájať jednotlivé svety. Nachádzať cesty, ako harmonizovať to, čo je videné a to, čo môže na prvý pohľad byť skryté. Naša senzitivita je našim základným nástrojom pri objavovaní rôznych rozmerov prírodnej reality. Je to prirodzená vlastnosť človeka, ktorá nám bola daná a jej rozvoj záleží od toho, v akom priestore sme boli formovaní. Pokiaľ sme žili vo svete, v ktorom sa nebralo vážne nič iné než to, čo je voľným okom viditeľné, tak je pochopiteľné, že sme možnosti svojej senzitivity nikdy skutočne neobjavili. U niektorých z nás je však senzitivita tak silná, že sa prejavovala bez ohľadu na prostredie, v ktorom sme vyrastali a na koncepty, ktoré nám boli vkladané. Ako by sme už od detstva jasne cítili, že veci sú inak. Že je tu o mnoho viac. Že život je bohatší, než sa na prvý pohľad zdá. Otvorenie senzitivity však nemusí vždy byť príjemným procesom. Pokiaľ vo svojom okolí nemáme nikoho, kto by nás viedol, kto by nám vysvetlil, čo sa deje a pomohol nám ukotviť toto rozšírené vnímanie. Každý z nás má kľúče k rôznym rovinám reality. Niektorí z nás majú väčší záber, niektorí majú záber užší a viac koncentrovaný. Nejde o to, kto je lepší alebo ktoré zo schopností sú vyššie postavené. Všetci sme tu, aby sme sa navzájom doplňali a aby sme vedome tvorili organický celok. Pri druidskej práci v krajine sa často stáva, že sa poskladá presne taká skupina, aká je vhodná pre potreby miesta, ktoré navštívime. Už len obyčajná prechádzka lesom nám ukazuje širokú paletu vecí, ktoré je možné si všimnúť. Niekoho oslovujú stromy, iného kamene, iného rastliny, iný má v zábere práve jemnohmotné ríše. Ak sme navzájom jeden k druhému v rešpektujúcom naladení, môže sa nám odkryť niekoľkonásobne väčší potenciál miesta. Naše vnímanie je vždy presne také, aké má byť. Niekedy by sme mohli hovoriť o tom, či nie je ovplyvnené našimi predchádzajúcimi zážitkami a skúsenostiami. Môže nimi byť ovplyvnené a napriek tomu to môže dávať zmysel v celkovom vývoji, ktorý prebieha. Môže sa stať aj to, že určitú vec vnímajú rôzni ľudia zdanlivo odlišne. V starom svete by sa mohli dohadovať, kto má pravdu, kto je ten múdrejší alebo vyspelejší. Nový spôsob spolupráce nám však ukazuje, že všetko má svoj zmysel. Nie je nutné človeka nikam zaradiť a odôvodňovať tým nerešpektovanie jeho vnímania. Všetko, čo človek cíti, má svoje príčiny, ktoré to v minulosti vyformovali. A má aj svoj dôvod, prečo sa to prejavilo tu a teraz. Senzitivita a vnímanie každého človeka je posvätné. Nikdy nie je náhodné. A vždy
prináša niečo do spoločného vývoja. Je veľká škoda, ak sa človek uzatvára rozvíjaniu svojej senzitivity, pretože bola v minulosti niekým odmietnutá. Senzitivita je náš veľký dar a nástroj, ktorým môžeme slúžiť harmonizácii prírodného sveta. Ako ľudia máme možnosť obsiahnuť mnohé úrovne tejto reality, nechať ich medzi sebou komunikovať a byť prostredníkom, ktorý prináša ozdravenie. Možností, ako to môže prebehnúť, je nesmierne veľa a ich krása spočíva práve v pestrosti, kedy každý človek má jedinečnú podobu svojej senzitivity, ktorá nemôže byť porovnávaná s nikým iným. Podporujme sa navzájom vo vyjadrení svojho vnímania. Držme si priestor na to, aby sme sa ponorili hlbšie, aby sme prejavili to, čo nám bolo dané. Teraz, v tomto čase, pre zem.